Stojte! Čo tu robíte? Prišli sme sa zapísať do kráľovstva školy. A viete cestu do kráľovstva školy? Áno, vieme. A heslo viete? Áno. Tak nám ho povedzte. My sme deti zo škôlky, ktorými sa chceme stať do kráľovstva školy. Prišli sme sa zapísať. Ďakujem. Následujte ma. To mám ako za to, že som si opovedal schodná. Poddaní, ktorí úspešne prekonali množstvo prekážok a teraz milostivo žiadajú o prijatie do vašich služieb. Aj keď počuli, že vo vašom kráľovstve sa musí tvrdo pracovať, je tu aj plno zábavy. Títo noví mladí ľudia sa dozvedeli, že si tu nažívame ako jedna veľká rodina. Z toho dôvodu poprosili naše dvorné učiteľky magisterku Ivetu Ševčíkovú a magisterku Máriu
poddaní. Po rozhovore s dvornými učiteľkami sa za ich prijatie prihovára celý kráľovský dvor, aby ste ich slávnostne pasovali do stavu svojich poddaných a tak rozšírili naše rady. Prosím, pán kráľ, vyjadrite sa. Vážený kráľovský dvor, milí moji poddaní, milí nastávajúci poddaní. Som veľmi rád, že ste po blúdení v Kysuckom Novom Meste, kedy ste uvideli nábrežné kráľovstvo, i to kráľovstvo druhé, si vybrali Sulkovské kráľovstvo. Naše kráľovstvo je krásne, nachádza sa v tichom, zelenom prostredí a žijú a pracujú tu dobrí ľudia. Keďže po 55 dňoch skúmania dvornými dámami, princeznou Majkou a princeznou Ivetkou, ste boli vybraní na pasovanie za ozajstného poddaného nášho kráľovstva, aby som vás pasoval za ozajstného žiaka základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Verím mojim princeznám, že keď sa za vás prihovorili, že ste dobrí a ste nachystaní, aby ste boli pasovaní. Takže nič mi neprekáža k tomu, aby som mohol vykonať pasovanie. Ďakujem za dôveru, ktorú ste nám dali Sulkovskému kráľovstvu a veríme, že vás nesklameme. Timotej Backa, pasujem ťa za riadneho žiaka základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Radka Chmelárová, pasujem ťa za riadnu žiačku základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Boris Máslík. Boris Maslík, pasujem ťa za riadneho žiaka základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Sara Gmrňáková. Sara Gmrňáková, pasujem ťa za riadnu žiačku základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Patrik Marošník, pasujem ťa za riadneho žiaka základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Filip Šubert, pasujem ťa za riadneho žiaka základnej školy Dolinský potok v Kysuckom Novom Meste. Sľubujete, že budete dobrými a slušnými žiakmi, že budete sa dobre učiť a poslúchať učiteľov a rodičov? Každý povie sám, či sľubuje. Sľubuješ? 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 Áno. Ty si ešte nedostal, nekrič. Sľubuješ? Áno. Sľubuješ? Áno. Sľubuješ? Áno. Sľubuješ? Zaradte sa, že budete dobrými a slušnými žiakmi a že budete poslúchať pani učiteľky a svojich rodičov. Sľubuješ? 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 Jež, to sa dobre ťahá. Sľubuješ? Ďakujem, zaradte sa. Dáva sa na známosť všetkým žiakom i učiteľom, že od septembra vstúpili do radov školákov noví žiaci.
Týmto dňom sa stávajú právoplatnými žiakmi našej školy. Želáme im dobrých učiteľov, vychovávateľov, samé dobré známky, mnoho kamarátov, veľa humoru a sportového ducha, ktorý nech im vydrží počas celých 9 rokov, ktoré budú tráviť v priestoroch školy. Dňa 21. novembra roku pána 2014 v Kisuckom Novom Meste. Vážený pán kráľ, vaši noví poddaní vás chcú presvedčiť, že ste neurobili chybu, keď ste ich prijali do svojho kráľovstva. Preto chcú ukázať, čo dokážu. Jačík do lesa, jačík do lesa, hovicu pí do lesa, hovicu pí do lesa. Zajačík trhaj kvet, jačík trhaj kvet. 1, 2, 3, 4, 5, počítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 kurvočov v jednej jamke. Utekajme k našej mame. Predvedieme vám divadielko o našej triede. Pomoc zvoní! Všetci na miesta! Abeceda zjedla deda, povedala nám. To ty si bol. To ty si to urobila. Nie, to ja som nebola, to ona bola. Poďte, daj mi pokoj. Nie, to ste vy všetci na vine. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden veľký krík. Už nám toho dosť. Dobrý deň, milé zvieratka. Prvá trieda, nižšia diera. Niekto kváka, niekto múka, niekto chvičí, niekto húka, niekto krochká, niekto piští, niekto vrčí, niekto hýka, niekto mečí. Koľko zvierat? Toľko rečí. Len na tej reči nerozumiem. Je čas na zmenu zmien. Hurá! Pasovačka! Pasujete za prváka! Fíha! Pasujete za prváka! Bravo! Pasujete za prváčku! Gratulujeme! Blahoželáme! Dúfam, že od pondelka moja triedička bude mať len pekné slovíčka. Dobrý deň! Nech sa páči. Ďakujeme, pán. Prosím. Aj tak ste šéfi! No sa polepším! Dobre, dáme ti šancu pri tanci. Takže, húsky, biele húsky, našej malej Zuzky. Kde si vyberiete vaše biele húsky? Kde si
Videli sme, že po 55 dňoch už ste sa toho dosť naučili. Viete skákať, trhať kvety, pozdravujeme Ministerstvo živého prostredia životného, ale viete aj tancovať, viete spievať, viete počítať, už viete toho dosť. Ale ešte vás čaká skoro 9 rokov, kým budete vedieť viac, aby ste mohli ísť do sveta, opustiť naše Suľkovské kráľovstvo. Budeme vám držať palce, aby ste tých 9 rokov zvládli, aby ste boli múdri a slušní. Budeme držať palce vašim učiteľom, učiteľkám, aby rozdávali len samé známky, ale o známky tak nejde, ale aby rozdávali a vy by ste si to ukladali do svojich hlavičiek, múdre myšlienky pre múdreho a slušného človeka. Budeme čakať aj na pomoc rodičov, spoluprácu rodičov. Vy, tak ako budete poslúchať učiteľov, musíte poslúchať aj svojich rodičov, ale aj starých rodičov, brata, sestru a podobne. Všetkých tých, ktorí vám budú pomáhať, aby ste mali čo najlepšie výsledky v škole. My sme nachystaní, milí rodičia, vašu dôveru, že ste trafili práve do Suľkovského kráľovstva, vám splatiť. Budeme pracovať, čo najlepšie vieme. Od vás budeme potrebovať takisto spoluprácu, najlepšie, ako budete vedieť. Je to ťažké v súčasnom svete, preto nám všetkým budem držať palce, aby ste boli trpezliví, mali pevné nervy a silné ruky, najmä otcovia. Nezabúdajme pri našej výchove, že nie je dôležité, že nás deti neposlúchajú. Oveľa dôležitejšie je, že nás každú sekundu sledujú. Prajem vám nastávajúcich 9 rokov šťastných, veselých, múdrych a slušných. Prežite ich čo najlepšie, ako viete. Ďakujem. Na vás čakám. Nech sa páči, vstúpte. Dobrý deň. To sú pekné deti. Na vás už čakám. Poďte. Počkajte, nech si vás popozerám. A toto vyzerajú veľmi dobré deti. Vítajte na hrade, ktorý sa volá ako? Povedz. Toto sú najšikovnejšie deti, ktoré tu doteraz boli. Podarilo sa mi to. Neporám vám dám. Slušne sa a čakať, čo sa bude diať. Nevstupujte, až keď vám odpovedia. Dovidenia. Dovidenia. Kričíme, no, pozdraví. Nie? Nezabudne nás pozdraví. Dobrý večer. Dobrý večer. Ale prvýkrát škaredo klopali, sme vám nemohli otvoriť. No, kto ste? My sme deti zo škôlky. Zo škôlky? Ja už zo školy? Zo školy. Áno. A prečo ste prišli? Do strašný domov. A prečo?
Iba dostradiť šidelné, ostatné komnaty nechcete vidieť? Chcete vidieť aj tie? Ale teraz je čas spánku a my vás nemôžeme pustiť, vy ste nás vyrušili. No, pôjdeme sa spýtať večernice, či ich pustí, dobre? Dobre, Tak počkajte. Dobrý večer. Koho ste to priviedli do večernice? Kto ste? Kto ste? Fíha. Oni sú šikovní, oni pozdravili. Áno. Vedia, kto sú. A ešte by som rada vedela, čo chcete. My chceme, aby sme sa naučili tejto kráľovskej školy. Fíha, tak to mám veľkú radosť. Ty sa ako voláš? Lukáško si. A ty sa tešíš, že môžeš byť v našej škole však? Koľko rokov tu chceš chodiť? 9. Fajn. A budeš mať samé jednotky? A poslúchať pani učiteľku? Kedy som bola? Joj, tak to nie, lebo potom takých žiakov, ktorí keď len vtedy poslúchajú, keď sa len také trestáme u nás. Chceme sa skúmať šikovnosť. Dúfam, že sa budete dobre zabrať. Dievčatá sú pripravení? Koruky, ktoré si sami odnovíte a navýšia pre naše vodné dámy. A chlapcom pomôžeme vyrábať meče z bálnikov a neskôr budete vyrábať aby pre naše kráľovstvo. Tak samozrejme vám budeme so všetkým pomáhať a želáme vám ešte raz veľa zábavy a šikovné ručičky. Kde máte šikovné ručičky? Ukážte. Super, takže do práce. Teraz už nestávam. Lebo aj slnko je hviezda. No dobre, tak to máte zmeny šatová. Krásne šatová a šatová. No a čo? Také sa slove nechceš? Môže byť srdiečko napríklad zelené? Dobre, tak srdiečko. Ty koňo. Ty kokos. 6 minus 3, to sú moji kamaráti, Šašli Jašo, Kraso, Milania Žobrák, a tu máme Kristinku Šmadlenku. Takže v tejto komnate sa môžete nechať pokresť, poďte sa dievčatá, poďte ako pekné. Vidíte, tak srdiečka, kvietočky, môžete sa namačiť. A títo chlapci si môžete dať kocúrika, títo také zvláštne auto a nejaký meč, ešte si môžete dať moc, čo vám namalujú. Ale samozrejme, že budete s nami pekne tancovať, máme tu hudobné nástroje, tak pustíme sa do toho. A samozrejme musia ovládať ten šport. Ja každý, že sme silní. Všetko dokážete. No, a chcete byť takými silnými športovcami ako my, musíte prejsť týmito prekážkami. Najprv sa spustíme po divokej rieke, prekážame vážinu, oblezieme tunelom váhy, zahážeme si do slnka, prenesieme činky, skočíme si pred poklad, skrotíme si háda a nakoniec si zahrabeme do vody. Tak všetci
odvahy. Poďte priamo. Opatrne, deti, dávajte si pozor. Nebojte sa, ono spí. Iba sa občas otočí na druhú stranu. Už na vás čakám, potrebujem zamknúť hrad. Sme to prešli.